Ahojte, moji milí priatelia. Tak ako som sľubovala, neodídem od vás navždy, čo sa týka varenia, raz odídem, ale budem opäť niekedy v online priestore a teraz je ten čas. Takže ja vám dneska urobím kuraciu paštétu z kuracích pečienok. No a ideme na to. Potrebujeme k tomu samozrejme kuracie pečienky, ktoré očistím, ktoré umiem na cibulke a na cesnaku trošku podusím, na bravčovej masti aj na masle. No a potom k tomu pridám smotanu, zmixujem a na záver tu máme brusnice, ktoré ešte posekám nadrobno, tie už tam len ručne primiešam a necháme vychladnúť navrch, to zalejeme ešte maslom, necháme to stuhnúť a bude to super mňamka. Prvé, čo je, umyjeme pečienky. Umyjem dobre pečienky. Necháme otiecť. V prvom rade pečienky odblaníme, lebo oni sú potom také horkasté. A tú pečienku takto, asi na takéto kúsky, nakrájame. A ja to takto postupne po jednom robím, aby som ozaj odblanila všetky tieto kúsky, ale však mačička si určite pochutí. Musím jej hodiť, lebo nedá pokoj. Tu máš, Mica. Tak. Pečienka je už očistená, odblanená. Teraz nakrájam cibulku. Nemusíte na veľmi drobno, pretože sa to naozaj zmixuje potom. Cibulu som sa krajať nenaučila od Pavla tak rýchlo. Dobre, cibulka. Takisto cesnak. Ten nemusíme tiež pretlačiť, ale stačí ho takto nakrájať, lebo takisto sa zmixuje. No, a teraz dám lyžičku bravčovej masti. Lyžička bravčovej masti, ešte trošku dám, aby to bolo takú dobrú chuť. A lyžička masla. Tak. Ešte potom roztopené maslo príde na povrch. Necháme to roztopiť. A osmažíme tam cibulu s cesnakom. Potom tam pridáme pečienku, ale iba tak na takých 5 minút, lebo nesmie byť úplne prepečená, musí byť tak doružová, lebo potom by stvrdla. A až na záver, keď už to bude také osmahnuté, tak vtedy to až osolíme a okorením. Lebo keby sme dali do pečienky sol skoro, tak tá pečienka stvrdne. Tak, tá bravčová masť tomu takú zvláštnu príchuť dá a z maslo to tak zase zjemní. No, tak masť je zohriatá aj s maslom. Pridáme tam cibulu, cesnak. Trošku to necháme do zlatista, aby sa nám pekne tá cibulka opražila. A potom, keď aj trošku zmekne, aj trošku dostane farbu, tak tam pridáme kuracie pečienky. Inak to je výborná vec, dáte to do chladničky, príde nečakaný host, no tak si dáte k tomu pohárik vína a máte výbornú mňamku. A chutnú. Vidíte, celkom pekne sa to sfarbuje, aj vďaka tej bravčovej masti. Pekne sfarbené. No a dávame pečienku. Aby to dostalo len ozaj z vrchu farbu, nech sa to stiahne a znútra by to malo byť také ružové to mesko, teda tá pečienka. A až na záver to solíme, ako som povedala, a koreníme. Takže teraz to chvíľu necháme bublať a už 4 minúty tam pridáme ďalšie ingrediencie. Tak, vidíte, že tá pečienka už je, kde tu je takto ružová, vidíte, to také má byť. Za chvíľu nám aj zapípa, že už stačí. A teraz to ideme posoliť. Dáme korenie.
Ja mám rada tam korenie, takže aj to je pikantné trošku. Pomiešame, dáme tam trošku tymiánu. Muškatový orešok trošku, len tak pre arómu. Dobre, teraz to premiešame. Čakaj, aby sa to dostalo. A nalejeme tam 150 ml smotany na šláhanie. A toto necháme len tak prebublať. Tak to nám to prebublalo, môžeme to vypnúť. Lebo to nechcem, aby sa nám to vyparilo, aby sa to lepšie potom mixovalo. Tak toto je. Necháme to odstáť, necháme to trošku vychladnúť a dávame do mixera. A potom už len do pohára. Táto, tento celý jeden balík, podľa mňa to vyjde asi na takýto pohár. Viete, ochna? Môže byť. Troppo tardi quando pensi di tornare. C'è stata mai neanche un'occasione, chissà come, chissà dove, seduto accanto a te, se ti rivedrò, io so già che. Počujem, dobre, je to v poriadku. Tak. A teraz vlastne túto hmotu môžeme hneď liať do toho pohára. Myslím, že ten pohár bude tak akurátny. Ideme posekať tieto brusnice. A tie tam už primiešame ručne, tie už nezmixujeme. Lebo ich musíme tam také menšie kúsky. To tam urobí super chuť. Toto trošku ešte posekám. A keď toto zakusneme, no to bude úplne eňo ňo. To už naozaj ručne to. Pretože to by sa posekalo, nebolo by ich tam vidieť. Chuť. Ako cítili by sme tú chuť, ale bolo by to škoda, že to tam nevidíme. Tak a môžeme to liať do pohára. Toto, prepáčte, ale nedá sa. Neodolala som. Sueño, mama, contigo toda la noche cuando... Tak a ideme to dávať do toho pohára postupne. Už voní to fantasticky. Chutí to úžasne. A keď to dáme do toho pohára, trošku to necháme vykladnúť. Medzi tým si pôjdem otrhnúť tymián. Navrch dáme takú jednu malú vetvičku peknú. A zalejeme maslom. A to bude úplne super. Tak ešte toto tam dám. Pekne takto. Niekto tam všetko krásne. A viete čo, naozaj s tou hriankou, alebo aj čerstvým kváskovým chlebíkom, je to fantastické. No, inak to takto pekne zarovnáme. Kde tu, pozrite sa, keď sú takéto bublinky, vidíte? Ale ono to dlho takto zase nevydrží, nebojte sa. Takto. Necháme to trochu vychladnúť. Idem pre ten tymián a potom to zalejeme tým maslom roztopeným. Tak, tu mám tymiánček. Takýto maličký. Ale to nevadí. Listočky z neho pekne odlupneme a dáme to na vrch. A to aj stačí, aby zostalo aj na budúce, na niečo iné. Tak ideme na to, lebo prší. No a ideme roztopiť maslo.
rozbalím to celé. Zalejeme. Tak to bude asi stačiť. Ten čerstvý nádherne vonia. Tak lístočky som takto obrala. Tak to ich tam dám. No. Tak. Tak. Tak ho necháme trochu vychladnúť. Tak toto prelejem sem. A uvidíme, či nám to bude stačiť, ale malo by. Potom to pomaličky nalejem. A tak to teraz pekne nalejeme a zalejeme ten tymián. Teraz to pekne zavrieme. Tento listoček, choď sa tam skovaj. Dobre. Tak toto zavrieme. A ideme s tým do chladničky. A potom uvidíme. Ideme sa pozrieť na tú pečienku, ako nám stuhla. Tak vidíte, pozrite sa aj takto z boku. Stuhlo to nádherne, to vyzerá. Hat kérem se pen íť. A idem po chlebík a idem si to natrieť. To bude dobrota.